I'm going to tell you this, my entire company, my entire team, if you don't have a six-pack, you don't work for us. A potom, že prečo bežní ľudia považujú ľudí, čo chodia každý deň do fitka za tupé skrine, ktoré zaujíma len veľkosť ich bicáku. Asi tomu začínam chápať. Osobne trénujem 5 až 6 krát týždenne, minimálne 2 hodiny a na môj vek mám relatívne dobrú postavu. Dokonca aj s tým sixpackom. Od 18 rokov podnikám, v 20 rokoch som založil firmu a pracujem 7 dní v týždni, 8 až 10 hodín denne. Napriek tomu ma nenájdeš v časopise Forbes. Popravde nezarábam asi dokonca ani toľko ako väčšina ľudí, ktorým pomáham s chudnutím. Vieš prečo? Pretože to, že mám sixpack, nehovorí absolútne nič o tom, ako viem podnikať. A to, že moji klienti nemajú sixpack, nehovorí absolútne nič o tom, ako oni vedia podnikať. To, že si disciplinovaný a šikovný v jednej veci, v tomto prípade v cvičení, neznamená, že budeš disciplinovaný a šikovný aj v druhej veci, v tomto prípade v podnikaní alebo v práci. Nehovoriac o tom, že v mnohých prípadoch sixpack alebo jeho absencia o disciplíne ani nič nevypovedajú. Ale bohužiaľ, väčšina zamestnávateľov na to pozerá ako Andy a pri výbere zamestnancov ľudí s nadváhou a obezitou v mnohých prípadoch vyslovene diskriminujú. Mne osobne to príde nielen hlúpe, ale aj smutné a budem rád, keď sa so mňou podeliš o tvoj názor do komentáru.